Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám zavinšoval do nového roku 2021 veľa zdravia, lásky, hojnosti a hlavne Božieho požehnania. Rok 2020 sme prežili náročný neistotou o naše zdravie, o zdravie našich detí, o to, čo dáme do hrnca. Bol to náročný rok na naše duševné zdravie a strach o našich najbližších. Od dnešnej revolúcie nás nikto nechráni a rok 2020 bol prelomový aj pre nás Rómov, kde už každý z nás, slepý aj hluchý, na základe udalostí, ktoré sa odohrali, musel zistiť, že nás Rómov nikto nebude chrániť, ani sa nás nezastane. Preto buďme jednotní, spolu sa postavme za ľudské práva a za naše postavenie v tejto spoločnosti. Deo Gulo Deo.